25 rokov prinieslo naozaj veľký posun. Už len keď sa pozrieme naozaj na to, ako sa z malého turnaja v podstate stal celonárodný turnaj v oboch krajinách. Na Slovensku sa za tento rok, aspoň sme sa snažili to nejak spočítať, zapojilo 250 000 detí, z čoho bola aj časť dievčat, pretože podmienkou od určitého obdobia začalo byť, aby dievčatá boli súčasťami tímu, čo sa nám aj podarilo, takže trošku sa snažíme podporovať aj ten ženský futbal, ale zároveň v podstate to športovanie detí v komunitách, tú inklúziu a tú rovnosť príležitostí. Bol to veľký zážitok, spoznal som tam veľa nových ľudí a bol to dobrý turnaj. Mal som dobrý tým, s chlapcami sa mi hralo dosť dobre a s dievčatami takisto. Prvé ocenenie, ktoré je vážne a som veľmi rada, že som ho dostala ja. Ja hrávam s chlapcami viacej, už hrám futbal dlhšie, čiže už sme si vytvorili aj kolektív. Je to zábava. Ak ich futbal baví, tak by som im to určite odporúčila. Určite by sa mali prihlásiť, bol to veľmi dobrý turnaj, spoznali by tam nových ľudí. 17 000 detí sa zapojilo. To by vlastne bez toho McDonaldu nebolo možné. Podľa mňa to je super a keby takýchto firiem je viacej, tak vlastne sa dostanú tie decká k tomu futbalu, k tomu športu. Čo je super, že to má akože také ovácie, ako bolo to finále napríklad, čo som z toho ja sama bola prekvapená. McDonald's Cup je, dá sa povedať, prvá vážna súťaž, kde podchytíme celú mládež, dávame priestor školským deťom, vyhľadávame školské talenty a Slovenský futbalový zväz takto si rozširuje členskú základňu, čo je v poslednej dobe takým top, je rozvoj ženského futbalu na Slovensku. Čiže ten zo školského prostredia dievčatá, chlapci postupne takto získavajú skúsenosť, dávajú veľa gólov, odohrajú veľa turnajov a tým pádom ich nabudíme, aby hrali futbal, aby pokračovali v tej kariére a takto možno, že dostali raz ten vrchol, tú reprezentáciu. Čiže je to základný kameň toho, kde to celé začína a na čom stávame aj tú členskú základňu. Zážitky ostávajú na celý život a to je také kľúčové. Zážitok, veľa gólov, pekné spomienky. Sme veľmi radi, že môžeme byť súčasťou takéhoto gala večera, ktorý organizuje Slovenský futbalový zväz v rámci Grassroots. Je to nielen o tom oceňovaní tých detí, ale aj o motivácii vlastne k tomu športu. Takže mne sa vždy takéto akcie veľmi páčia, pretože ma naplňajú to energiou, že ten projekt, ktorý robíme, dáva zmysel robiť ďalej a že jednoducho tie deti z toho naozaj niečo si aj odnášajú. Ale aj my.